Ale Skaličania začínajú túto oslabovku výborne. Samostatný nájazd, ale skvelý zákrok od Patrika Klimenta. Teraz ale znovu chyba v rozohrávke a toto bude obdržálek a jeho zakončenie, ešte snaha o ďalší. Zatiaľ úplne nenaplňa tie predsezónne predpoklady, ktoré si do ňoho možno Skaličania vlievali. Po tom úspešnom angažmáne v Topolčanoch prišlo tvrdé zakončenie Michala Nováka. Urbana, ktorý dával puk ďalej po mantineli a ďalšie zakončenie, ktoré Patrik Kliment napokon prikryl. Ale u gólu a dobre číslenia, vyrážajú Skaličania. Toto je Legalín to vyskúšal na bližšiu žrť, ale tam bol pripravený Patrik Kliment. Skaličania boli po streleckej stránke aktívni, ohrozili Patrika Klimenta celkovo 16 streleckými pokusmi. Tam nebezpečným spôsobom zaváňala menším trestom, ale toto bude ďalšia veľká príležitosť pre Skaličanov, ale zatiaľ výborný Patrik Kliment v bráne Detvy. Kliment ten puk dokázal zachytiť v bráne Detvy, teraz ale proti nemu bude stať obdržálek a Kliment opäť na svojom mieste. Pokračuje vo svojej aktivite aj naďalej a Králi aktuálne v útočnom pásme, skvelý zákrok od Klimenta. Chvorostov individuálne a berie to zakončenie na seba. Toto už bol atak gólmana a rozhodcovia hru prerušujú. Týka presilovky Skalice, tak tá na tom nie je nejako veľmi dobré, ale teraz boli zverenci trénera Gudasa blízko k streleniu presilovkového gólu. A zakončenie Kubáta, ktoré bolo tečované. Kliment, ktorý sa rozhodol tento puk prikryť.